Ahoj, teď to vám ukážem na bazoši dopa inzerátu toho mojho známého. Škoda, že já nemám peniaze, lebo má fakt pekné veci. Já jsem taký smoliar, že nemůžem si nic koupit, lebo fakt má pekné katany. Ako například takýto krásný slobodomuráž, takáto krásná slobodomurážka dýka, replika. Za 29 euro. Velmi pekný meč. Můžem ho fakt odporučit. Ak chcete aj stojan, buď na stenu takýto, alebo klasicky takýto. Vidíte, že... Ale tento na stenu by bol možno lepší, toto je skôr na krb alebo na poličku. Slobodomurážka dýka. Tuto má teda ten popis. Koľko stojí stojan. Potom tu má takýto krásny nôž na prežitie za 19 eur. Je to vlastne taký nôž jak Rambo po filme. Fakt dobrý nožík, dokonca aj s takými vecami, že v rukove tým máte kompas. Môže to byť aj pre rybára, lebo sú tam vidíte ihly, háčiky, aj šnúra, vlasec na pytlačku. Alebo pre polovníka, ale skôr pre rybára, keď sú tam tie háčiky. Má to aj púzdro, to máte kompletný. Celková dĺžka noza je 35 cm, dĺžka cepele je 22 cm a hrúbka cepele je 4 mm, váha je 450 gramov. Máte tu celý popis. Si môžete pozrieť vlastne, veď pod inzerátom bude odkaz. Potom je tu takáto nohavičky v rúži pre frajerku teraz na Valentína. Môžete kúpiť ako darček, stojí to iba 3 €. Je to vlastne takáto rúža, vlastne nohavičky. Fakt pekný darček, ak chcete urobiť žene alebo priateľke radosť. Takéto krásne tangáče. Vlastne takúto peknú rúžu môžete z toho urobiť. Vlastne dĺžka umelej rúže je cca 43 cm. Fakt za 3 eur pekný darček pre vašu polovičku na Valentína. Ďalej tu je takáto tloskačka CCP. Cena je 13 eur. Pre takých, a čo rady nosia alkohol pri sebe v nejakom kabáte alebo v taske. Máte tu, vidíte, v takejto darcekovej krabičke aj. Dokonca s vreckovým nožíkom, s čamplíkom, dokonca aj pero. Tak fakt sa to oplatí. Ďalej ako posledné, takýto krásny PM revolver USA 1973 za 50 eur, pekná replika. Krásna pistol, kto má rád revolvery. Tiež môžete stoja na stenu, vidíte, že aj oznak tu je. To je z bazosu setko, tak si pozrite odkaz a ozvíte sa mu, má fakt pekné veci. Ja som momentálne tak na tom, že si nemôžem nič od neho kúpiť, ale odporúčam a odkaz nájdete pod videom, tak sa majte.